Priblížiť súčasnú umeleckú tvorbu, rozšíriť umenie medzi ľudí, potešiť publikum a podporiť výmenu skúseností medzi umelcami. Aj to boli ciele Festivalu literatúry a súčasného umenia Spojky, ktorý svojím programom obsadil viaceré miesta v meste koncom minulého týždňa. Snažili sme sa priniesť do Ružomberka také performance alebo také podujatia, ktoré tu bežne nebývajú, dotiahnuť sem ľudí, ktorí sa tu bežne nevyskytujú a môžu byť nejakým spôsobom inšpiratívni, zvlášť pre mladých ľudí. Ráno sa zbláznil zlatý dážď a všetci majú žlté dlane. V tom sne sme boli každý zvlášť. Našťastie nevieš, čo sa stane. Festival priniesol 18 podujatí, divadelné predstavenie, výstavu experimentálnej poézie, ktorá počas augusta ostáva inštalovaná v synagóge, koncerty, VJingy, ktoré prepájajú vizuálny a hudobný svet, premietanie filmov a samozrejme autorské čítania a besedy s rôznymi spisovateľmi. Prečo by sa mali čítať knižky? Viete, v každej tej knižke, okrem toho, že ak je urobená správne a dôsledne, tak tie písmenká, tie slovká sú naukladané tak, ako by to malo v tom spisovnom jazyku existovať. Čiže podvedome ho začneme do seba dostávať a mať aj úctu k nemu. No a samozrejme, keď je to podopreté ešte nejakým príbehom, tak my sa stávame vlastne jeho ako keby aj spolutvorcom tým svojim vnímaním, čítaním a dostávaním do seba, premýšľaním o ňom. Takže nás to môže kultúrne obohatiť. Aj vzdelanostne, takže preto. Každé mesto potrebuje sviatok. A sviatok potrebujú knihy a sviatok potrebujú aj všetci ľudia, ktorí sa okolo toho pohybujú. Práve literárny festival mal byť takýmto sviatkom. Stojí za ním nadšenie členík občianskeho združenia Rosart Ivety Kloptovej a Mariany Stančokovej, ktoré si ho vymysleli aj vďaka tomu, že spoločne chodievali na rôzne workshopy. Samotný názov festivalu Spojky zároveň vytýčil aj cieľ – spájať. Má prepojiť rôzne umelecké smery, žánre, takisto interiérové a exteriérové priestory tu v Ružomberku a takisto má to byť takým spojitkom medzi generáciami. Festivalu predchádza literárny workshop, na ktorom sa zúčastnilo 17 potenciálnych autorov z celého Slovenska. Tí sa so svojím umením následne prezentovali počas festivalu v centre mesta. Festival spojil viacero lokalít. Spoluorganizátormi boli podniky, ktoré sa do festivalu zapojili, či už to bola čajovňa Relax, čajovňa Aquila, Café Centrál, Panoptikum. A takisto nám veľmi pomohli aj pracovníci Mestského úradu a kultúrneho domu Andreja Hlinku. Celé podujatie vzniklo aj vďaka finančnej podpore nadácie Kia Motor Slovakia. Organizátori už uvažujú aj o jeho ďalšom pokračovaní.